Milá Ingrid, posielam pozdrav z Anglicka. Blahoželám k 30 rokom za mikrofónom a želám ti veľmi veľa úspechov ešte v ďalšom publikovaní, vysielania mikrofónových príbehov a spolupráce so zahraničnými Slovákmi. Blahoželám, na zdravie! Ahoj Inga, srdečne gratulujem ku krásnemu výročiu pôsobenia v Slovenskom rozhlase 30 rokov, takže gratulujeme a pozdravujeme. Ahoj Inga, pozdravujeme z Anglicka. Ahoj a nech sa ti darí a ešte veľa, veľa rokov pôsobíš v rozhlase. Tešíme sa na teba na ďalšie stretnutia. Ahoj. Pozdravujem Ingrid. Pamätám na naše milé stretnutie a rozhovor pred 7 rokmi v budove Slovenského rozhlasu a televízie v Bratislave. Čas letí, o čom nasvedčuje aj fakt, že už 30 rokov oboznamujete Slovákov roztrúsených po svete so životmi a dianím slovenskej diaspore. Pripájam pozdravy a prianie, aby sme si vypočuli ešte veľa zaujímavých rozhovorov v mene slovenských vzdelávacích centier v Austrálii a na Novom Zélande. Všetko najlepšie. Marta Kapustová, Austrália. Milá Inge, práca, ktorá je záľuba, je to najdôležitejšie pri vysielaní. Sprostredkovanie životných príbehov o Slovákoch žijúcich v zahraničí, ktorí šíria dobré meno Slovenska, je relácia Slovenského rozhlasu, pri ktorej ste bola pri jeho štarte. Prajem vám z New Yorku veľa ďalších zaujímavých pracovných rokov za všetkých krajanov a teším sa na ďalšiu spoluprácu. Milá naša Ingridka, veľmi pekne ti k tvojmu výročiu v práci gratulujeme. Ďakujeme za všetko, čo si pre nás urobila a naďalej budeš robiť. Ďakujeme za to, že si aj prostredníctvom svojich vyslancov v USA naše centra vedela dať do médií na Slovensku. Ďakujem ja osobne za priateľstvo, ktoré mám s tebou už pomerne dosť dlho, od roku 2014. Zostaň takou, aká si. Za všetky centrá, za všetky deti a za všetky pani učiteľky, samozrejme za všetkých rodičov v USA, ti držíme prsty tvojej ďalšej práci a naozaj ešte aspoň 20 rokov. Ďakujeme pekne, ďakujeme. Teraz velikánske poďakovanie aj s našou knihou. Milá Inga, srdečne ďakujeme za doterajšiu spoluprácu a podporu a neustálu propagáciu našich centier. Zo srdiečka ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne a držím vám palce a som veľmi rada, že vaše aktivity všetkých slovenských učiteľiek, ktoré pôsobia vo svete, môžem propagovať v Slovenskom rozhlase pre poslucháčov Slovenského rozhlasu na Slovensku, ale aj v zahraničí. Všetko dobré vám všetkým želám.